Moja výherná čapica. Proste s výhernou čapicou mám kľudnú... Dobre, úplne priebaná je tá čapica, vyzerám nejaká úplný kokot. Chod do piče čapica. Dobre, ideme bežať. Robím taký rerun. Ja som bol... Platina 3, jedna hra ma delila od Diamondu a som to naschval dointil až do Platiny 1, 0 LP, aby som si mohol dať taký rerun, proste Eco Ultinu som dal. To ma prečo flashlo? Tak ja nenavidíme do... Jeblý kokot, ešte tu má aj zvuk jak priebaná muška nejaká. Čo si doflashovaný? Čo tu? Ticho. Jebla mačka, skurvená. Nič nemám proti mačkám, len... Mám mierne záchvaty rageu. S tým ten mačka nič nemá spolu. Tebe jebe. Tam by som hneď hodil tú mačku. Nie, nemám nič fakt prisám, nemám nič proti mačkám, to len bola chvíľkový skrat. Typek saveuje Spectre. No, ten náš zjavne si saveoval rozum doma. Čo? Zoberiem z toho táka. Nie, fú, čo? Ja som mal Prime a chcel som to vymeniť. Čo mi úplne, že zaplo. Zaplo mi to ja mám takzvaný hlavný mozog a secondary mozog. A ten secondary mozog ten využívam v podstate, keď nepotrebujem príliš rozmýšľať. No a niekedy ho proste omylom vytočím. Či jak sa to hovorí. Omylom ho... Čauko. Čauko? These scientists took a 3,000-year-old mummy to a hospital to scan his throat. They wanted to scan his throat because they wanted to learn what this mummy sounded like. For the first time in over 3,000 years, scientists were able to create this one sound of what this person probably sounded like. Čím by ma mohli zastaviť? Kebyže som sám developer tejto hry, tak neviem, že čo by som mohol vymysleť na to, aby som to vôbec nedal. Takže bez smrte? Bez smrte prejdem celú hru? To podľa mňa ešte nikto neprečol, že... Môžem to vysvetliť. Ešte neviem ako. Tak to budem strieľať. Bam, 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 bam.